Takže ahojte, teraz sa divíte, prečo je vidieť okno. No, je vidieť preto, že vítajte v unboxingu, ako ste si už mohli pozrieť v nadpise, a my teraz zastrieme pre lepšie pozorovanie. Fajn, dobre. My máme zostreté, nech nás nikto nepozoruje, ale stále je tam ten vysávač. Dobre, no tak unboxing. Dobre, tak nič sa tam nestalo. Môžete vidieť, že som na mobile. Fajn, dobre, no takže máme tu dneska luk a dostal som ho v takejto krabici, lenže ja už som tú krabičku otvoril. No a keď som ju otvoril, tak som sa iba kochal, až potom mi doplo, že môžem urobiť unboxing. No tak, objednal som si šípy, áno, 3 zatiaľ, potom nejako štož, ochrana na tieto a potom už iba luk, ktorý treba poskladať. Fajn, no, takto. A vlastne ešte sa pozrieme, že čo ešte obsahuje. Takže ako jednu z toho vecí som dostal niečo takéto. Zažitkový Cracks Camp. Fajn, dobre, no tak nejaká kreativita, neviem čo. No a tu majú aj vizitku Fantasy obchod. Takže stadiaľ mám objednaných asi 150 vecí, ako sú kravata a takéto všelijaké šialenosti. Fajn, myslím, že krabicu som už všetko vybral, no a my sa pozrieme na ostatok. Fajn, na rozbalenie krabice stačí jedin takýto nožiček vreckový a teraz odbalíme šípy. Dám radšej takto. Fajn. Vyhrieme si rukavy. Dáme si pozor. Konečne už prišiel. Jeho zasielka už mala prísť 1. apríla. No, vlastne tak nejak mal prísť. Fajn, my si toto odložíme. Fajn, a šípy sú, že mi nebolo vidieť tvár. Dajme tomu, že nie. Takže šípy sú, takýto je hrot, potom je drievko a nakoniec takéto niečo. Strieľať asi nebudeme, ale potom si dáme challenge. Fajn, dobre, prachu veľa. Fajn, dobre, takže 3 šípy a my, že vidieť aj tú telku, no, ja vypnem telku. Fajn, dobre. No a pozrieme sa, čo bolo v balíčku aj so skladajúcim lukom. Fajn, dobre, takže toto obsahuje to dva pekné zlaté chrobiky a Olis Uni tetivo. Fajn, dobre. No a tuto už k tomu dáme na bok. Máme takýto luk. Hej, no toto sa poskladá a je dobre, tu je nejaká značka. Prečítajme si ju. Luky šípy. Niečo indiánske. Tam a my to tam nechceme. Tak si to dáme dole. Ja tu nemám ani šrobovák, takže si tie asi šrobiky možno nie, možno áno. Dobre, ja si radšej dám tie šípy na lepšie miesto. Dobre, no a teraz už iba niečo ako lukoveč, kde sa vlastne takto to tam vyzerá pekne. No a vlastne to sa tam vlastne iba
myslím, že takto. Aha, nechápem tomu. Fajn. Tak my sa pozrieme ešte na ďalšiu vec, ktorou je návod, ktorý tam ani není. A nie, asi by toto bude plán, áno, no, dobre. Luk napnutý, luk nenapnutý. Dobre, návod po použití luku, šipu a terčovníc. Montáž luku. Dobre, tak si to prečítame. V prípade, že vám byl dodán luk v demontovaném stavu, je nutné ho před použitím zmontovat. Dobre, čeština je úplne super. Montáž provedeme tak, že ramena nasadíme na čepy na konci mádla a vníme pomocou vrútu na krížový šroubovák či imbus do predvrtných otvorov. Fajn, takže podľa tohto zatiaľ by sme mali urobiť toto. Takto. Tak. Aha, to je taká pekná glákuláku. Dobre, fajn. Dobre. Ale fajn, dobre, tak tada. No, nejak to moc nevychádza. No, dobre, ideme čítať ďalej. Dáme si to pod svetlo a ramena nasadíme na čepel či do převdaných otvorů. Takovýhle luk nedoporučujeme znovu demontovat a poté zmontovat. Pokud vám byl dodán luk s reflexními rameny, zahrnuté ve směru střelby, tyto rovněž nasadíme na čepely a pak upevníme pomocí šroubu do matic madle luku. Šrouby žádné dotáhneme imbusovým klíčem. Tento typ luku lze obmedzeně rozebírat. Fajn. Dobre, no. Takže ja si idem prešrobovačík. My si takto dobre, ja tu mám plno smetí. Dobre, takže nájdeme si tak, tetivo máme. Takže ja sa vás opýtam na takúto peknú otázočku, komu sa páči tento luk. Fajn. Cenu ani neviem a ani by som ju nemal hovoriť. A som tam zase Fajn, dobre. Ja sa zatiaľ pozriem na celkový stav. Fajn, dobre. Fajn, ja sa pozriem do lekárničky. Níž. A kde je môžka? Asi níž kde. Fajn. Dobre. Som sexy. Dobre, takže aj by ste ma videli. Dobre, ja si to dodám. Dobre. Šrobovačík som nenašiel a idem sa pozrieť ešte na ďalšie miesto. A zatiaľ si počkajte u tohto pekného šaliku. Sakryš.
No dobre, tak tada, dobre. No tak, no dúfam, že no pasovať pasuje, lenže von tady ešte není. Jo, dobre, no takže tomu som moc neporozumel, takže Ježišu, zase som. Dobre. No dúfam, že ma vôbec nebolo vidieť za toto video, pretože sa chcem nechať v tajnosti. Fajn. Aha. Aha. Aha, a som došiel. Aha. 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 No. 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 Aha. Tak, a som na to prišiel. My si zoberieme tento šrob. A dobrá, už ho tam iba... Dobre. Dobre. Držte mi palce, nech to urobím dobre. Že neurobím ďalšiu dieru. Takže dúfam, že tam nebude moja tvár. Lebo ak tam bude, tak som to točil na hovno a skladol a vypínal telku. Dobre, no a teraz už nám ten klinec, či šrob, to už to ani neučia. Dobre, no takže my sa pozrieme na chybičku a ja to zatiaľ stopnem. Nemáte to. Fajn, dobre, tak ja to ešte nemám moc dorobené, ale je to tam už to tam tak trošku drží, môžete sa pozrieť, že koľko ešte chýba podstatná časť a ešte kým to bude druhé. No a ja som si teraz spomenul, že pár metrov odo mňa je šrobovačka, no, vrtačka, no, myslím to, no, tak ja som tu za chvíľu aj s vrtou. Fajn, dobre, no takže takto vyzerá ten luk, už len tetivo. No a ja už vás čas neviem nejak moc zaberať, tak sa s vami už lučím a majte sa dobre a ďakujem, že ste si pozreli tento unboxing. Dobre, ak sa vám unboxing ľúbil, tak nezabudnite dať like a skúste dať aj po prípade odber. Takže čaute.